Takže čaute, vítajte pri informačke, ktorá bude na dve časti, part 1 a part 2. Musím to rýchlo konštatovať, lebo mám na to len 10 minút. Takže bude part 1 a part 2. Každopádne bude sa tu hovoriť o veciach, ktoré budú veľké zmeny. Poprvé, budem mať nový YouTube channel, ktorý si spravím. Áno, budem ho mať buď zajtra alebo pozajtra. To ešte nechám na to, kedy sa mi bude chcieť a ako ho spravím. Poprvé, budem mať možno aj vlastný Instagram a možno aj Facebookovú stránku. Takže tí, ktorí ma budú odoberať, môžu mi lajknúť aj Facebookovú stránku. Budem tam pridávať samozrejme fotky a aj nejaké tie informácie aktuálne. Teraz tento channel, ktorý mám, bude stále aktívny. Ľudia, prosím vás, spamätajte sa, nebojte sa, hej. Čož síce pochybujem, že sa bojíte, ale bude stále aktívny. Môžete mi písať do toho komentáre, síce nebudem postovať videá, ale môžete mi písať komentáre, lajkovať. Ja to budem raz za čas pozerať. Ešte sa teraz musím pozrieť, či tam nie je nejaký like alebo koment. Budem sa pozerať, hej, raz za 2-3 týždne. Každé 2-3 týždne sa budem pozerať, hej. Takže to určite určite budem mať čas aj na tento YouTube channel, aj na ten ďalší, ktorý budem dneska vytvárať. Každopádne už možno zajtra. Dobre, tých odoberateľov, ktorých odoberám na tomto channeli, budem odoberať aj v tom ďalšom na ďalšom channeli. Takže to a ešte som chcel povedať na tom starom channeli, na tomto konkrétnom, môžete sa ma pýtať hociaké otázky, ja vám budem odpovedať, síce s meškaním, lebo budem to pozerať raz za 2-3 týždne. Takže to budem pozerať a po druhé, ten nový YouTube channel, ktorý budem vytvárať dneska alebo zajtra, bude hlavne len o make-upe. Budú tam tagy, nejaké tie informačky a možno aj tutoriály. Tagy sa budú rozlišovať na viacero veci, čiže na viacero častí. To bude napríklad nákupy. Tie nákupy budú častejšie za jeden mesiac a potom každý mesiac budem mať viacej tých nákupov. Takže tak. Potom bude tag o spotrebovanom make-upe, takže o make-upe, ktorý skonštatujem, že ako mi dobre slúžil a či mi aj dlho vydržal. Tie tutoriály a tagy budem natáčať na môj mobil. Má poprvé možno, aspoň teda podľa mňa, kvalitnejší obraz a môžem ho hocikedy stopnúť a potom dať z blízka zábery, potom zase stopnúť a potom zase môžeme natáčať. Takže to sa mi hodí. Sice mám foťák, ale taký menší, taký normálny foťačik zo Samsungu. Škoda je, že tam nemám screen, takže keď natáčam, tak nevidím, čo natáčam. Len si to nastavím podľa môjho inštinktu, ktorého nemám, ale podľa môjho inštinktu si to natočím tu kameru nejak na seba a potom stopnem a nejak to pozriem. Stopovať videá medzi tým nebudem, lebo mne to príde také trošku divné, možno
rázom času, hej? Ešte uvidím. Zatiaľ nie. Čo som chcela? Aha, teraz budem končiť prvý part, tak sa zatiaľ majte a uvidíme sa v druhom parte. Čaute.